Putovanie žralokov po Slovensku si kladie za cieľ, aby ľudia zmenili názor na týchto morských predátorov. Podľa francúzskeho biológa žijúceho v Leviciach to nie sú v žiadnom prípade krvilačné šelmy, ktoré treba zabíjať. Žralok je ako morské smetiar, ktorý je veľmi dôležité pre ekosystém. Treba vedieť, že človek zabije okolo 100 milión kusov žralok ročne. A keď žralok zabije 10 ľudí ročne, to je maximum. A ešte to je nehoda, alebo sa pomýli na niečo iné, alebo sa zľakol a potom útočí na človek. Jedného zo žralokov sa podarilo zachrániť v Mexickom zálive počas ropnej katastrofy. Ďalších sa odborníci ujali potom, čo ich našli v oblasti Filipína, Kalifornie. Zarážajúce je, že kvôli nadmernému rybolovu hrozí vyhnutie až tretine týchto živočíchov. Aj na to chce Francúz prostredníctvom svojich ciest upozorniť. Vlastne začali už robiť, čo sa týka od ekológia zvieratí už pred 15 rokmi so žralokami. Tak teraz robíme turné po Slovensku. Od 17. novembra sme vonku na Slovensku. Tam budete vedieť, môžete vedieť 4 druhy žraloky, ktorí sú od 4 druhy more a ešte oceán. Keďže žralok má pomalý metabolizmus, krmi sa iba dvakrát týždenne. Tieto morské živočíchy však nie sú veľkí gurmáni. Za týždeň skonzumujú 3 až 4 kg mrazených rýb. Okrem 4 žralokov sa v akváriu nachádza aj živočích s 10 očami. Okrem dokonalej symbiózy so žralokmi čistia aj akvárium. Zaujímavé je, že má modrú krv, 12 nôh a dožíva sa približne 19 rokov. Kamión s 15 000 litrovým akváriom s morskou vodou a živými žralokmi budeme môcť obdivovať staré Ľubovni od 31. marca do 2. apríla. Budeme stať pre odbovný úrad na Parkovicko. Budeme otvorené od 10. ráno do 18. večer, 18 hodín. Vstupné sú dospelí 3 eurá, deti, dôchodcov, štúdiane ZTP 2 eurá. Nechajte sa teda pozvať na výnimočné predstavenie. Nous nous réjouissons par avance de recevoir les gens de Stara Ljubovna et ceux bien sûr qui regardent leur télévision locale.